Priatelia, som na ceste na meeting do Trnavy a akurát som mal možnosť si pred chvíľou prečítať článok v denníku N o tom, ako Fico zase klamal a obchodné reťazce u nás na Slovensku minulý rok nerižovali. Normálne som nadobudol pocit a dojem po prečítaní tohto názvu, tohto článku, že poďme všetci lutovať obchodné reťazce na Slovensku, že chudence, že nezarábali minulý rok. No a potom samozrejme si človek prečíta samotný obsah článku, pozrie si Finstat, analýzu, spraví nejaké telefonáty a zistí, že obchodné reťazce na Slovensku za minulý rok ale brutálne zarábali a boli totálne v zisku. Takže aby sme boli presne a povedali si fakty. Dva obchodné reťazce za minulý rok na Slovensku dosiahli zisk 247 miliónov eur. Druhé číslo. Jeden obchodný reťazec, ktorý mal zisk za minulý rok, mal väčší zisk ako všetci potravinári na Slovensku. Podotýkam, že tie dve spoločnosti alebo tie dva obchodné reťazce, ktorí dosiahli za minulý rok zisk 247 miliónov eur, tých 247 miliónov eur, tak k tomu si ešte pripočítajme množstvo financií eur, ktoré investovali. Množstvo financií, ktoré išli do reklamy. A samozrejme, množstvo financií, ktoré vyviezli do svojej domovskej krajiny cez rôzne faktúry, ako to funguje, cez správne služby, cez marketing a tak ďalej a tak ďalej. Dámy a páni, je nespochybniteľné, že na Slovensku obchodné reťazce majú niekoľkonásobne vyššie zisky ako v svojich domovských krajinách. Účelovo, tendenčne, zas napísaný článok denníkom N, ktorý proste nemá nič iné na robote, len útočiť do Fica, útočiť do Smeru a robiť totálnu propagáciu a propagandu progresívnemu Slovensku. Dámy a páni, je nespochybniteľné, a opakujem sa zase, obchodné reťazce na Slovensku za minulý rok dosiahli neskutočné zisky. A podotýkam, tie čísla sú astronomické. V názvu článku si prečítate, že obchodné reťazce nerižovali. Tak ja neviem, denník N asi porovnával zisky bank na Slovensku, ktoré majú o mnoho vyššie zisky, a porovnával ich s obchodnými reťazcami. Áno, obchodné reťazce mali nižšie zisky. Ale je nespochybniteľné, a opäť sa opakujem, že obchodné reťazce a samozrejme aj banky na Slovensku majú enormné zisky, a preto po 30. septembri musí byť prísť vláda, kde bude aj súčasťou strana Smer Slovenská sociálna demokracia, ktorá sa na tieto veci bude pozerať úplne inak ako napríklad progresívci, a bude sa pozerať na to tak, že musíme byť solidárni a obchodné reťazce musia byť solidárne s občanmi na Slovensku, a my sa pozrieme na tieto neprimerané, nadpriemerné zisky obchodných reťazcov.